Chcela by som požiadať o pár slov. Mám pocit, že budem viac rozprávať ako celý program, ale tí ľudia, ktorých tu vymenujem, si to zaslúžia, lebo mi pomohli a zaslúžia si to aj tieto rodiny, pre ktoré sme sa vyzbierali. Keď som začala v septembri oslavovať ľudí, tak som išla za nimi s veľmi malou dušičkou ohľadom týchto trhov. Veľa som od toho neočakávala, že niekto povie, že áno, pôjdem, na vlastné náklady si nakúpim, predám, ale som strašne rada som. Toľko ľudí sa zapojilo, že to sa nedá ani opísať. Ja som nadšená z vás, ste ma úplne ohromili. A vlastne ľudia, môžem povedať, že motto týchto vianočných trhov, ktoré znelo, človek je taký pekný, aká krásna je jeho duša, taký veľký, aké dobré je jeho srdce, taký bohatý, koľko má lásky a taký silný, koľko vie pomáhať iným. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Dokázali sme sa spojiť a podporiť jednu myšlienku. Dokázali sme sa spojiť bez ohľadu na to, či sme deti, či sme dospelí ľudia, či sme starí, či sme mladí, či sme chudobní alebo bohatí, či sme muži alebo ženy. A podporovali sme tieto tri deti. Dávidko Janči má 4,5 roka. Narodil sa ako zdravý chlapček, ktorý sa rád hral so svojou sestričkou a rozprávala šantil v parku. Keď mal Dávidko 2,5 roka, bola mu diagnostikovaná metachromatická leukodystrofia. Táto diagnóza zapríčinila, že Dávidko nevie sám chodiť, behať a rozprávať ako iné detičky. Ďalšia bola Bibianka Gagová, má 9 rokov. Narodila sa s očným albinizmom, to znamená, že jej vadí svetlo a preto sa na svet musí pozerať cez červené okuliare. Ale nie je to jediná vec, ktorá Bibianku trápi. Vedela chodiť, behať, skákať, ale postupne sa všetko zmenilo. Prestali ju poslúchať nôžky. A posledným dievčatkom je Lenka Stašáková. Má 15 rokov, ale v roku 2010, keď mala 11, si jej mamina všimla na brúšku hrčku. Po mnohých vyšetreniach jej diagnostikovali hepatocelulárny karcinom. Začala chodiť na chemoterapiu. Po chemoterapii si mysleli, že všetko sa vráti do starých kolají, ale opak bol pravdou. V roku 2013 sa jej choroba vrátila. Vtedy podstúpila transplantáciu pečene. Momentálne síce Lenka stále berie liečbu, ale i napriek tomu sa teší zo života. Všetci ste mi ďakovali, že som niečo takéto vymyslela, ale neďakujte mne. Možno myšlienka vskrsla mojej v hlave, ale bez týchto ľudí momentálne, ktorých vymenujem, som si toto vôbec nemohla dovoliť. V prvom rade, komu sa chcem poďakovať, je ten tam hore, Pán Boh, za super počasie. Pretože keby nebolo dobré počasie, by sme možno mrzli, pršalo by nám, možno by bolo viacej kapustnice, keby napršalo. Ale to je prvé, komu ďakujem za to, že to takto vyšlo. Ďalej ďakujem starostovi obce, zástupcovi starostu, ľudské jazykovej kultúrnej referentke. Bez vás, bez vašej podpory, pomoci obecného úradu si ja by som si mohla toto niečo takéto veľké dovoliť. Ďakujem základnej škole s materskou školou Michala Rešetku a školskému klubu spolu s Evičkou Weber, pánovi riaditeľovi, zástupcovi Vojtovi Laurincovi. Deti, môžete byť všetky, ktoré ste vyrábali, na seba veľmi hrdé, pretože ste spravili veľmi dobrý skutok. A niektoré deti dokonca vyrábali po večeroch so svojimi rodičmi výrobky, aby ich mohli predať. Ďalej ďakujem pani Julke Vlčíkovej za vynikajúcu kapustnicu, bola úplne geniálna. Minulo by sa ešte aj 20 eur navyše.
pomocníčka Milke Šulhankovej a Ivetke Gagovej, Jánovi Vejsovi za varenie vína a Anke Birásovej za prípravu vynikajúceho punču, či alko, či nealko, a ich pomocníčkam Gabike Hamajovej a Jarke Vajsovej. Ďakujem vám. Za prípravu oškvárkového ďakujem pánovi Marianovi Kugovi, Ľubkovi Zemanovičovi, Pálkovi Mikušincovi a pánovi Janovi Vašičkovi. Bolo vynikajúce, prvýkrát som okoštovala oškvárkové, odporúčam. Super. Predajcom, ktorí vyrábali výrobky a predávali ich v stánkoch, Zuzke Dudákovej, Erike Medvedcovej, Gretke Dohnanovej, Aťke Škundovej a jej mamine Pavlínke, Alenke Chovancovej, Vládke Gažiovej, Magduške Gugovej, Júlke Gugovej, Alozii Strábkovej, tradičnej pekárni Katke Zemanovičovej, Katke Šulhankovej, Palinovi Dohnanovi, Janke Birásovej, Matúšovi Mrázikovi, Kristínke Ondračkovej, Ľubke Ondračkovej, Imrichovi Štefánkovi, Milanovi Grbovi, Ondrejovi Koprivňanskému, pani Vierke Žužiovej, pani Angele Chupáčovej, pani Helenke Kakovej, Elenke Ondračkovej, Mirke Akáje Juricovej, Maťovi a Filipovi Barišovi, Dominikovi Zemanovičovi, Veronike Zigovej. Ďakujem všetkým včerajším účinkujúcim, ktorí vystupovali bez nároku na honorár. Ďakujem hlavne hudobnej skupine Mladík, ktorá sa zapojila do mojej súťaže a od pondelka nacvičovali 2 súťažné pesničky, boli ste úplne na záversiu, aj zaspívame tú našu víťaznú, ale boli ste úplne úžasní chlapci. Ďakujem vám. Ďakujem aj moderátorke včerajšieho dňa Vierke Ševčíkovej. Ďakujem dvom šikovným žienkam Danke Čikelovej a Gabike Mrázikovej za malovanie deťom na tvár. Taktiež bolo to všetko zadarmo, nič ženy nechceli, strávili tam, povedala som, že na 2 hoďky, strávili tam aj 3 hodiny, aj 4, ale deti mali z toho radosť a vlastne prečo by sme to pre tie deti nespravili. Ďalej ďakujem Marcelke Lukšovej za poskytnutie výzdoby na stánke a na pódium. Tiež ďakujem Jarkovi Mrazikovi za to, že nám pomohol, keď som potrebovala účinkujúci doviesť Trenčína sem, znova naspäť do Dolnej Súče, Latovec sme viezli. Ja som veľmi vďačná. Ďakujem vám veľmi pekne. A dúfam, že som na nikoho nezabudla, ale zabudla. Ďakujem Elke Macharovej a Silvíke Ludvíkovej. Ďakujem vám veľmi pekne, lebo ste mi veľmi pomohli. A ak by som na niekoho zabudla, prepáčte mi. Fakt som rozmýšľala toho do noci, ale bez vás by toto podujatie bolo o ničom. Ja som vám veľmi, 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 veľmi vďačná. Ďakujem, skláňam sa veľmi. Prichádza čas, čo až k duši preniká, jemne vábi vôňou ihličia a sviec. Čas, keď v hrdlách zvoní rolničie krásny smiech. Čas, keď láska zmýva všetok hriech. Ulicou znie z každej strany iný tón, sneh a mráz perím bielým zasypáva svet. Šťastie v detských tvárach je málo skrývané, zázrak Vianoc pre nich novým zostane. Vianočný sen, vianočné priania splnia sa len, ak budeš veriť v dobrom v ľudských dlaniach. Nech vás láska stráži, veď Vianoce sú čas, keď by mala jasne žiariť v každom z nás.
keď sa dieťa narodí, príde k nám, aby viedol ľudí z večnej tmy. Želáme vám, želáme všetkým, želáme svet plný lepších chvíľ, aké boli predtým. Nech vás stráži anjel, veď Vianoce času, čo krajšie chvíle do vášho srdca prinesú. Ak sa cíti sám A v svete už nič nevraví, tak sa pridaj k nám, pieseň to napraví. Ak sa rýchlo vzdáš, čo prehrať vôbec nemusíš. Zabude, dnes ľahšie každý kríž. Vianočný sen, vianočné priania, splnia sa len, ak budeš veriť v dobro v ľudských dlaniach. Nech vás láska stráži, veď Vianoce sú čas, keď by mala jasne žiariť v každom z nás. Želáme vám, želáme všetkým, želáme svet plný lepších chvíľ, aké boli predtým. Nech vás stráži anjel, veď Vianoce času, čo krajšie chvíle do vášho srdca prinesú. Ak sa cíti sám a v svete už nič nevraví, tak sa pridaj k nám, pieseň to napraví. Ak sa rýchlo vzdáš, čo prehrať vôbec nemusíš. Zabude, dnes ľahšie každý kríž. Vianočný sen, vianočné priania,